Takáto atmosféra tu kedysi panovala a Real Snow sa tomu hovorilo. Až po nás začali budovať svetoznáme strediska, ako bol Falun, Lahti, všetci si brali príklad. Celý svet sa pýta na tento areál, nikto nezabudol na tento areál, stále sa pýtajú, čo sa deje so Štrbským plesom. Pýta sa aj tento chalan, jeho snom bolo skákať a víťaziť. O chlapovi, ktorý je tu za mnou, by sa dalo doslova povedať, že je to posledný Mohikán, posledný tatranský skokan vo Vysokých Tatrách. Tatranských chlapcov, ktorí sme tu skákali, som ostal vlastne sám. Žiadna mládež, žiadni nasledovníci, nič. Len osamelý Jakub, ktorý nemá klub, trénera, ak si chce zaskákať, pomáha pri údržbe mostíka, alebo v Poľsku to vybaví za fľašu. Malý zázrak sa ale predsa len stal, Janko Jelenský sprevádzkoval aspoň stredný mostík. Prenajal si ho a umožňuje skokanom ako tak trénovať. Máme určité plány do budúcna. Do organizovaní pretekov chceli by sme začať letnými pretekmi FIS. A vedľa stojí ešte veľký mostík, je doslova symbolom Štrbského plesa. Zatiaľ sa ale dá na ňom skákať iba ak s bicyklom. Je normálne podľa teba, že namiesto lyží tu pôjde bicykel? Ani nie, ale je to adrenalín. Skok sa vydaril a bolo by na čase, aby nie len skokani, ale celé Štrbské pleso konečne skočilo do 21. storočia. Z Vysokých Tatier pre televíziu Kuliožo Kubáni.